Položím si toto, vidíš tam sám. No teraz ja idem rozbíjať chvíľku. Aký to má zvuk, nie? Hej, Taká mašina. Vážne vec. Hej, hej. Huština, výborne. Keď nevyliezla. Tak niekto, ty tam. No tak ešte mám jednu botélku. Mamka! Víš, ja už neudržím potom. Nie, ani nie boję uczulej. Nie, mám ti ešte natočiť? Nie, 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 nie. už nie. Dobre. Sadni si ku Miškovi. Ale toto lieta, by som povedal, ešte pomalšie než moje. No a však to je jasné, že kvôli tomu som to bral, že na malej ploche sa s tým dá lietať. A tiež mi to padá stále. No jak si to ja teraz vytrimiem? Aha, už. Dobre. Ešte Miško, počkaj chvíľočku, teraz nechci sa lietať. Teraz pustím vám toto. Pozor, aby vám nepadlo na hlavu. Ale jaký to má zvuk medzi. A to komplet osadený si kúpil? Nie. A čo stál ten model? Bez €. No, to nie. Kam letí, teraz by som chcel vedieť. Odo mňa, dobre, toto je pre mňa dôležité, už je malý, tak to je, teraz sa mi veľmi nakláňa, stále musím tie kryďoka riešiť, to isté no, Steelwood, ja viem, že má signál, kde si ty letel, tak zúriva. A nedal som si časovať. Zase vidíš? Musím tlačiť stále do neho. No tak keď normálne strátiš orientáciu, že jak ide. Jedziemy u drzejka. Pozri, Miško! Aj čo je Miško taký nadudraný? Chodź, Julia, wejdź. Nie ludzie mają. Jedziemy, chodź. Už som dvakrát dobre pristál s lietadlom. Už je to úspech. A že on má toto, on má formy a tak to robí ako vyvezá. Nie, on má materiál a reže to počítačom, Aha, teplým drátom, súradnicový systém. že úplne presne. Môj obľúbený strom. A to na ktorom magate si skončil? Čo? Na ktorom magate si skončil? Ten, tam žltý, tuším. A máš aj kameru tam? Nie, kameru mám na šiltovke. No toto keby ja som urobil, tak by ste všetci utekali. Prečo? No prečo? To nechceš, že to napokryšte. Ho chytím, tak sa dá chytiť. Ja, no to je ďalšie. Подивайся, мамка. Подивайся, мою мамку. Подивайся, мамка, я не пристать. Ujo robí nálety. A som počul, že tá cestná, čo je od Pelikánu, že to ide dosť rýchlo. Rýchlo, pozor na, stále, preto je toto dobrý model, lebo má také rafavé krídla. To je turbulátor, vlastne to spomaluje.
preto je Diskus pre mňa, nemám ho rád, hej, akože krásna mašina, ale nemám ho rád, pretože je rýchly. Je rýchly a som vedej, dokedy to pôjde tá baterka. Ale ako keby do A to doplachtíš? S tým dačo? Či? Doplachtím. A už motor slabne. Asi by som mal ísť dole. A ty máš exponenciálne výchylky? Nie. Normálne máš, hej? Ideme pozrieť na pazúrky, že... No, to bolo normálne pekné. Požičaj mi zase tú mašinu. Strom. Zase nie môj. A to vypneš motor teraz na ďalšie? Rýchlo som ho vypol, ale to už je, to už mám vypnutý.